jste zvládli přes to? Na čem pracujete? Co chcete hlavně zlepšit? Tak chceme se zlepšovat v každém atribute, to znamená, poprvé začínáme od toho, že chceme ještě víc dominovat na balóně, chceme ještě víc hrát natlakovo, lepšie skladať zbytkovú obranu, lepšie represovať, takže v všetkých tých zložkách, ktoré tomu fotbalu patrí, chceme posúvať dál. Ďakujem. Co vám má priniesť Tomáš Hájek? Tak poprvé Tomáš Hájek má priniesť to, že znovu bavíme sa stále o tom, že niečo řešíme hneď, niečo řešíme samozrejme do budúcnosti. Do budúcnosti samozrejme, že sme poddimenzovaní na tomto poste, takže sme potrebovali jedno z kvalitného stopera a pre mňa bola obrovská priorita to, aby Plzeň dlhodobo mala malo hráčov, ako keby lavákov. A vlastne teď máme mužstvo už aj stopera, vlastne leváka, samozrejme došiel Lejbek, levák, predtým došiel Zeman, levák, takže priorita bola, aby ten stoper, ktorý príde, byl samozrejme levák. Tak to je práce s obránkem? Tak Honza samozrejme už trénuje naplno s mužstvom, v dnešnom zápase samozrejme tým, že to je umelá tráva, tak sme hráčov, jak napríklad Hubník, Ďuriš, Bakoš a Baránka ako toho jedného mladšího, taký šetřili do tohto zápasu. Možná ani Limba nebude hrať v sobotu v tom zápase, to znamená tým, že ideme a vieme, že ideme ako keby na normálnu trávu, tak tí hráči samozrejme trénujú, ale na tom tréningu si to vedia pohlídať samozrejme tie souboje a tie pohyby na tej umelej tráve, ale v zápase nechceme riskovať zbytočne. Jak sa vám od začiatku v príprave jeví Janža? Líbí sa mi takisto hodne, pretože je to typ, tým, že sme ho videli, ale vidíme, že je výborné fyzicky pripravený kondične, je to rýchlostný typ hráča a veľmi dobrý technický a je to hráč, ktorý je aj silný do kombinácie, takže spokojnosť.